Liptovský Mikuláš. Mám len 9? Ešte raz, ty kokos, ešte raz. Vymenuj všetky týmy slovenskej Fortuna ligy. Slovan, Trnava, Dunajská, Podbrezová, Ružomberok, Banská Bystrica, Žilina, Skalica, Zlaté Moravce, Liptovský Mikuláš, Michalovce a Trenčín. Výborne. Aká je tvoja obľúbená farba? Čierna. Povedz tri dovolenkové destinácie, kam by si chcel ísť. Bangkok. Dominikánska republika, Kuba. Akú aplikáciu používaš najčastejšie vo svojom telefóne? Instagram alebo TikTok. Radšej máš noc alebo deň? Deň. Aký je tvoj najobľúbenejší futbalista? Cristiano Ronaldo. Obľúbený spevák? Ed Sheeran. Povedz niečo v cudzom jazyku. To musíš tam dať, to je dobre. Povedz svoje meno odzadu. Mada. A priezvisko? Suk. Suk. Suknerb. Obľúbené zviera. Pes. Čo by si bol, keby nie si futbalista? Robil by som plastové okna.